Dobrý deň, vítajte v Minecraftovom videu. Takže, Minecraft, Takže, Maťo... Vlastne, bože, to je jedno. Dali sme si mená v Minecrafte, takže ako sa voláš? Zombie Pigman. A ja ho volám furt ako? Neviem už. Ja ťa volám len furt Maťo, takže to je jedno. No hej. Blablabla, dobre. Mohli by sme to preskočiť. No a dobre. Toto je významné miesto. Tu ma napadli 3 zombíci a 2 kostlivci. Trochu vám poukazujem náš svet, kým sa začne stmievať. Ak sa vôbec začne. Áno. Nechceme dlhé video, chceme krátke. Potom vám predstavíme, čo stmieva sa už. Počkaj, pozriem sa. Maťo na túto významnú chvíľu dlho čakal. Však zombie pigman. Furt ho volám blablabla. Maťo ho furt volám a ja, ale tak ostatní ho volajú zombie pigman, však? Áno. Tak. Máme tu také veci. Ja už som sa párkrát pripojil. Samozrejme, záleží od príležitosti. Nechceme mať nejaké dlhé extra video, takže bude krátšie ako aké moje. Lajkujte nám. Píšte také. Hlavne chceme veľa komentárov, o to nám ide. Áno. Komentárov sa nenašlo veľa, vám poviem. Ale tak ako mohlo by sa kaktus mať, čo vidíš ho? Áno. Prečo sa picháš? Chcem to. Koník, aký je veľký, ukáž to. Preboha. Už sa smieva, konečne. Takže budeme mať chvíľu. To si zabil. Ale takto som ešte z tých pakov vysmiel. Posrandovali Väčšie dávame lúky, blabla. A naše 11. Za kamerou sme si to troška vybudovali. Maťo tu má už domov. Tak jaskyny. Väčšinou nespím. Vlastne ani posteľ nemám. Zabíjam zlých. Je to veľká sranda. Ukáž dom, zober si, čo máš v troli. A ešte máme... Už mám príslušenstvo. Kde máš tú horu zabíjania, či čo? Horu zabíjania? No. Neviem, čo myslíš. Tam, kde si zabil všetkých zlých. Všetkých zlých? No a toto mám iný. No tak iný set. Dobre, prosím vás, kým sa pozdravujem. keď budete dávať dislajky, nám to nevadí. Môžete dať aj, ale prosím vás, napíšte mi, alebo že prečo ste nám dali, aby som... Ja neviem, ja vám nič odpíšem, že zle, ale môžem odpísať, ale... Ako napíšem, že čo... A napíšte hlavne, čo treba vylepšiť. Takto sa zabiadám, ja pani kostlivec. Takže my to vylepším. To ja, samozrejme. Dobre. A čo nedávaj to aj druhou rukou môžeš zabíjať. Nie to. Spider. Nemáte nezabíjať, potom nič nikto nevidí. Takže. Nejdem pred nimi utekať ako blázon. Tak... To je také, no. Ešte ukáž gulomet a mohli by sme sa už učiť. Áno, gulomet. Kde je tu nejaký pako? Zlý. Jaký zlý prasiu. Tak. Hej, hláste sa. Ale mali by sme už vymyslieť, bože, veď choď aj ďalej. Mali by sme aj nejaké nové naše heslo vymyslieť. Mačo, nikto nič nevidí, že tam? Moment. Len tak... A teraz spravo. Hádžete gule. Mám problém. Jasne, keď ho zabijam kosťou. To počíc. Lajkujte, dislajkujte, píšte komentáre. Mám veľký problém, vám poviem. A keby tu bolo naše nové heslo, bežte pred zlými, veď oni sú neškodní. No, to je blbo. Nie, niečo vymyslím už. Ďakujem ti, dobrý creeper. Takže, čauko. Čau. A hlavne tie lajky. Čauko.